Pomývam recept, čo mi takedy dala moja baba. Taká bola kus hrubšia žena. Takže 1 kg bandurok, 1 liter mlíka, 3 vajca, 2 deka šmajcu, súľ a múky kus. Kus múky. Že ešte raz vám poviem môj recept, pánové. 1 kg bandurok, 1 liter mlíka, 3 vajca, 2 deka šmajcu, súľ a múky kus. Múky kus výberovej. Príjemci, aj tebe, nesmejte si to, chlapci mojo. Joj, to bardzo dobre jedzenie toto.